Studium na CEMI som si vybral z toho dôvodu, že som našiel veľa pozitívnych referencií na internete a takisto po preštudovaní spôsobu štúdia na danom inštitútu som zhodnotil, že toto štúdium mi poskytne veľmi dobré zosúladenie môjho súkromného života s môjim pracovným životom a osobným rozvojom. Zosúladenie svojho osobného života, pracovného života so štúdiom na inštitúto CEMI bolo veľmi vynikajúce, pretože program je šitý na mieru pre študenta, ktorý práve hľadá časové okná vo svojom voľnom čase. Najväčší prínos vidím asi v tom, že pedagogický zbor naozaj neustále využíva nové meniace sa trendy v štýle riadenia a obsahuje v podstate široké spektrum všetkých manažerských zručností, ktoré sú potrebné v dnešnom svete. Určite štúdium sa mi vyplatilo, pomohlo mi v podstate posunúť sa na vyššiu pracovnú pozíciu a myslím si, že naozaj v dnešnom rýchle meniacom som svete nesmieme zapomínať aj na osobný rozvoj a štúdium CEMI k tomu veľmi prispelo. Štúdium na CEMI by som určite odporučil, je to vynikajúca voľba individuálneho štúdia a samovzdelávania sa.